Prvý zápas finálovej série odohrali vodnopolisti KVP Nováky v domácom bazéne v sobotu 20. mája so Sláviou UK Bratislava. Prvý gól strelili hostia z Bratislavy, ale obhajcovia titulu rýchlo vyrovnali. Po druhom gole hosti sa štvrtina skončila 1-2. V druhej štvrtine sa situácia obrátila, domáci ju vyhrali a po polčase bol výsledok 3-3. Ani v tretej časti sa obraz hry nezmenil. Bojovalo sa ďalej a aj keď domáci aj túto štvrtinu vyhrali, rovnako ako predošlú 2-1, o výsledku nebolo rozhodnuté, vyhrávali len o gól 5-4. V poslednej časti videli domáci až 7 gólov. Nováčania vyhrávali, ale len o gól. Slavia nedovolila domácim zvýšiť náskok, vždy dokázala vyrovnať. V závere zápasu vyhrávali KVP 8-7, ale 40 sekúnd pred koncom zápasu Slavia opäť vyrovnala a vynútila si penaltový rozstrel. Hostia hneď v prvej sérii gól nedali, domáci výhodu nedokázali využiť a gól tiež nedali. Lepšie nervy v ďalšom priebehu mali hráči Slavie a penaltový rozstrel vyhrali 3-4. Hostia sa ujali v sérii na 3 výhry vedenia 1-0. Ďalší zápas sa odohrá 24. mája v Bratislave, tretí v Novákoch 27. mája o 15. hodine.